dvaja velikáni. Uvidíme mistrálky druhýkrát na štarte v dnešnom podujatí. Nasleduje štart, naozaj mistrálky pre divákov na pravej strane, čiže na tej bližšej, Češky na štarte na ľavej strane, na tej vzdialenej. Mistrálky komfortne vpredu, to bol raketový štart. Uvidíme, už len nespraviť chybu na trati, ale tú stopu už by mali vedieť aj poslepiačky. Zatiaľ majú úžasnú líniu, ako keby padlovali niekde v bazéne alebo na draždiaku. Uvidíme, ešte sme len na začiatku. Nacvičený skok, presne. Vyzerá, že Češky sa učili od báb, ako to majú jazdiť, lebo kopírujú ich stopu, ale trošku im nevyšiel jeden prejazd a tak sa náskok zväčšil na 15 metrov, takže Mistral do toho. Poďme, ľudia, povzbuďte ich, nech vyhrajú.